Je tu ďalší diel série Galaxy Coders je tým. Som v bonusových leveloch na kryštálovej planete. Pozrieme si, aká je podmienka pre získanie pohára. Musí nám zostať 3x zelený kryštál a 3x červený. Červené sú tu, zelené kryštály sú tu. Nepoužívajú sa nikde, takže keď ich zoberieme, nám zostanú. Modré sú 4, 3 použijeme v počítači. Jeden na teleport. Takže naskôr to obehneme dookola. Teleportom sa môžeme dostať sem. Vyzbierame toto. Teleportom na žlté miesto. Použijeme 3 kryštály. Jeden kryštál sa nám otvoria rampy a dojdeme do cieľa. Nemalo by to byť nič ťažké. Takže zopakujeme si to 4 krát. Pôjdeme dopredu o 3. Otočíme sa smerom doprava. Dobre, prvý, druhý, tretí, štvrtý, potom dopredu o 4. Sme v teleporte a opäť dáme opakovať, tentokrát 3 krát, pôjdeme dopredu, zoberieme zelený kryštál, pôjdeme dopredu, zoberieme červený kryštál, sme tu, prejdeme do teleportu, dopredu o 3, použijeme 3 modré kryštály, pôjdeme dopredu o 2, použijeme modrý kryštál a 4. Uvidíme, či som neurobil nejakú chybu. Nezobral som modré tieto kryštály, takže chyba tam bola. Zober, zastavíme to, zober ho dopredu o 3 a zober modrý kryštál. Takže ideme znova. Malo by to byť, myslím, v poriadku. Áno. Prvý bonusový level je za nami. Druhý bonusový level. Má nám zostať 3x zelený kryštál. No mi sa vlastne tie zelené nedajú nikde použiť, takže keď ich zoberiem, tak ich budem aj mať. 3 červené použijem tu, takže všetko vyzbieram. Teleportnem sa sem, použijem 3 kryštály a som cieľi. Nemalo by to byť nič komplikované. 3 zelené majú zostať, to aj zostanú, takže dáme. Aby sme mohli použiť opakuj, tak červený si zoberieme až na koniec, tak naskúriťme na ten zelený štvorec. Takže opakovať 4 krát. Dopredu o 3. Zober zelený kryštál. Otoč sa doľava. Obehnem to tak. 1, 2, 3, 4. Budem otočený doľava. A
teraz si to zopakujem. Môžem tiež 4 krát. Som otočený správnym smerom. Dopredu o 2. Zober červený kryštál. Otoč sa doľava. Nie, doprava. Otoč sa doprava. Zopakuj to 4 krát. Takže prvý krát, druhý krát, tretí krát, štvrtý krát. Keď dojdem sem, otočím sa. Len to má byť vo vnútri. Budem otočený smerom nahor. To nie je celkom dobré. Budem musieť znova natočiť. Chcem ísť do teleportu. Skontrolujem si to. Ten začiatok. Viete, na začiatku nám chybu. Opakuj 4 krát. Aká tu je chyba, čo mu vadí? Choď dopredu o 3, to šiel. Prvýkrát, druhýkrát, tretíkrát, štvrtýkrát. Otočil sa smerom doľava. A prečo nie je otočený? Na konci doľava. Počkaj, aká tam bola chyba. Tam túto časť. Prečo sa neotočil na konci doľava? Otoč sa doľava je posledný príkaz. Záhada, čo sa nemôžem vrátiť na začiatok. To nemá. Mal by byť otočený doľava, dopredu o 2. Zober červený, otočiť sa doprava, dopredu o 2. Neviem, čo mu tu vadí. Prečo sa neotočil, keď na konci je otoč sa doľava? A doľava je predsa nahor. Ja by som to dal iba 3 krát. Skúsime troška pomeniť program, aj keď neviem. Kde je chyba? Takto, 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 otočený doľava týmto smerom. Potom sa presuniem dopredu. 1, 2, 3, 4, 5. Choď dopredu 5. Musím si to vyskúšať, či to bude v poriadku. Zopakujem. Koľkokrát? 3 krát. Opakuj 3 krát. Zober červený kryštál. Otoč sa smerom doľava. Choď dopredu o 2. To
bi malo biti. Zober kristal. Dobre, da zobere kristal. Trikrát, takže tu bude. Prvýkrát. Druhýkrát. Tretíkrát, takže je tu. No a potom dopredu o 4. Dúfam, že zase nebude vadiť. Zastavenie v strede. Diamanty by mali byť vyzbierané. Aj teleport by mal fungovať. Dobre, tak už by to nemalo byť teraz ťažké. Ani to nebolo predtým, len nechápem, kde bol problém. Dopredu o 2. Červený. Otoč sa smerom nadol. Máme tu aj takéto absolútne otočenie. Dole a dopredu o 2. A mali by sme byť v cieli, ak som neurobil nejakú blbosť. Sa tu objaví aj pohár. Bonusový level číslo 3. Po prejdení máme mať 3 zelené kryštále a 2 modré. 3 zelené, 2 modré. Prvý, druhý zelený. A kde je tretí zelený? 3 zelené, 2 modré. Že by bol schovaný za ním, tuto niečo vyzerá byť. Takže 3 zelené, 2 modré, 3 červené budem potrebovať na počítač a na otvorenie rampy. Takže keď vyzbieram tie 3 červené aj 2, čo zelené potrebujem? A 3 zelené potrebujem. Pričo nepotrebujem sem. Takže musím zbierať všetky kryštály. Začneme opakovaním. Je to pekný štvorec. Štvorec má 4 strany. Alebo použijeme iba 3. A potom dáme ďalšie 3. Už na menší štvorec. Dopredu o 3. Zober červený kryštál. Otoč sa. Poď máme iba relatívne, takže otoč sa smerom doľava. Musí to byť samozrejme vo vnútri. Zopakujem to trikrát. Takže budem tu otočený doľava, čiže nadol. Opäť použijem trikrát. O 2, o 2, o 2. Takže opakovať trikrát. Dopredu o 2. Zobrať zelený kryštál. Otočiť sa smerom doprava. Skončím tu. Budem otočený smerom doprava. Čiže týmto smerom behnem do teleportu. Dostanem sa sem. A začnem skákať. Jeden skok, otáčka, druhý skok. Takže preskoč. Otoč sa smerom doľava. Preskoč. Sme už tu. Otoč sa smerom doľava. Keď ideme do kruhu, tak tie otázky
tie otáčky sa nemenia doľava. Len som ešte nebral tie modré diamanty. Preskoč, zober modrý kryštál. Preskoč, zober modrý kryštál. Otočím sa doľava a koľko pôjdem dopredu. Tu som zobral, otočil som sa 1, 2, 3, 4, 5. Pri počítač by malo byť 5. Použijeme 3 červené. Dopredu o 3 a sme v cieli. Prvá skúška. No, čo som urobil tuto zle. Takže hoď dopredu o 1. Som tu mal že trikrát. Prvý, druhý, tretí. Teleport by mal fungovať. A prečo nefunguje? Choď dopredu o 2. Skončí tam, kde treba, nie? Otočenie správnym smerom. A prečo? Funguje teleport. Táto časť prečo nefunguje? Nechcem to stratiť, tak len to troška odpojím. Dáme ešte takto, že či skončí tam, kde treba, či skončí na tomto mieste. A to by mal. Dopredu o 2, zober zelený. Otoč sa. Som aj otočený správnym smerom. Takže dopredu 1 by ma malo teleportnúť. No, teleportne ma to sem a nepreskakujem. Tak ozaj neviem, kde je chyba. No, tentoraz to funguje. Zdá sa mi, ako keby tu niekedy boli také chyby, že to nefunguje na prvý krát v poriadku. Použij maximálne 22 blokov. Potrebujem 5 zelených, 4 červené, 5 modrých. Na čom je ten teleport tu? Možno, že ušetrím nejaký čas. Takže 5 zelených by som najrýchlejšie vyzbieral takto. 4 červené. Takto do kolečka ísť. 5 modrých by som mal a 4 červené. Žlté nepotrebujem, to, že by som netišiel do teleportu. Dobre, tak ideme to vyskúšať najskôr tak, takže choď dopredu. Poďme to opakovať. Je tam 5 zelených, takže opakuj 5 krát. Choď dopredu o 1, zober zelený. Dostanem sa sem. Otáčka doľava, alebo doprava, doľava.
Máme tu absolútne otáčky, takže týmto smerom. Opäť si to zopakujem, je tam iný kryštál, takže nemôžem využiť ten istý cyklus, je ich tu znova 5, áno. Len keď sa otočím, ešte musím aj ísť dopredu, to už môže na do toho cyklu a zober modrý. Jeden, dva, tri, štyri, mal by som skončiť tu. Otočiť sa opäť doľava alebo nahor, keď mám tú absolútnu otáčku. A tento raz opakovať 4 krát. Som otočený, takže idem hore a beriem červený kryštál. Skončím tu. Najrýchlejšia cesta je cez teleport, takže otočím sa smerom týmto. Trikrát dopredu. Diamanty si nevšímam, nepotrebujem ich. Tak to vyzerá. 14 blokov. Dostávam sa sem. Teraz o 2 dopredu. Dopredu o 2. Použij 5 zelených. Potom 1, 2, 3. Chod dopredu o 3. Použij 4 červené. Jeden, dva, tri, dopredu o tri. Použij 5 modrých. Už iba dva príkazy môžem použiť. 5 modrých. Som na konci. Tie čísla sú dobré. Najskôr o 2, potom o 3 a potom o 3. Dobre. Otočiť sa nadol. Počet blokov vyzerá, že bude v poriadku. A 3. Ideme to vyskúšať. A ak to bude v poriadku, tak ukončíme posledný bonusový level na kryštálovej planete. Dobre, o koľko som šiel, ďalej to som šiel, takže o 3, tam mám čo, od dopredu o 3. Malo by to fungovať. Tu som bol. Otoč sa doľava, od dopredu o 3. 1, 2, 3. Zas nefunguje ten teleport. Tento raz to skúsim hneď po sebe. Vidíte? Tento raz to ide bez problémov, len som tu dal asi nejakú chybu. Teleport a o 3 mám až ísť. Ja som dal iba o 2. O 3 som tu, potom o 3 a potom znovu o 3. Dúfam, že teraz sa funguje ten teleport na prvý krát. Stalo. Dobre.
to byť všetko v poriadku. Získali sme aj nového hrdinu. A level prejdený. Bonusový level sú iba 4 bonusové level. Alebo som to zle počítal až teraz. A nie, to je ten prejdený level, takže malo by to byť takto. A tu by mali byť 4 poháre. Takže končím video o bonusových leveloch na kryštálovej planete.